Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python. Využívam pritom knihu Anina Belana. V tejto lekcii sa budem venovať spôsobom, ako ukladať do jednej premennej viacej veci. Prvým spôsobom je zoznam. Zoznam vytvorím tak, že jednotlivé jeho položky napíšem do hranatých zátvoriek a oddelím tieto položky čiarkami. Python 3. Vytvorím si premennú to, hranaté zátvorky. Prvým prvkom toho zoznamu bude Pennywise. Druhým prvkom bude číslo 27. Tretím Bill. Ďalším prvkom zoznamu bude Bev. A číslo 1957. Do tohto zoznamu sme teda uložili až 5 vecí. Sú tu čísla, sú tu reťazce. Úloha 1. Máme vyskúšať, čo nám vypíše príkaz print A1. V našom prípade tu bude print to 1. 27. Je to kvôli tomu, že prvky sú číslované od 0. Pennywise má index 0, 27 je index 1. Preto nám to vypísalo tú 27. Ideme na úlohu 2. Máme zistiť, čo nám vypíše to s indexom 5. Index v hranatej zátvorke. Keďže, ako som povedal, prvky sú číslované od 0, 0, 1, 2, 3, 4, je to mimo, tak nám to vypíše indexovú chybu. Index je mimo rozsahu. To, a teraz ako index použijeme minus jednotku. Keď použijeme záporné čísla, tak ideme od konca. Tento prvok má index minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 a minus 5. Takže by sa mal objaviť rok. A to tak je. To minus 5, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Takže mal by to byť tento klaun. A to tak je. No a samozrejme sa môže aj pri minusových indexoch stať, že sa dostaneme mimo rozsahu. Keby sme skúsili to na index v hranatých zátvorkách minus 6, tak opäť máme rovnakú chybu ako pri indexe 5. Dostali sme sa mimo. Prvky zoznamu nemusíme iba vypisovať, môžeme ich aj zmeniť. Môžeme zmeniť prvok s indexom 4, pretože ako sme si už povedali, zoznamy sú číslované od 0, takže vlastne zmeníme prvok zoznamu s indexom 4 a to je 5. prvok celkovo v poradí. Čiže 0, 1, 2, 3, 4. Zmeníme to číslo. A to číslo zmeníme na rok 1985. No a teraz, keď si dáme ten zoznam vypísať, tak vidíme, že to posledné číslo bolo zmenené. Teraz ideme na ďalšie pokusy so zoznamami. Máme zistiť, čo nám vypíše to, keď použijeme indexy od dvojky až po štvorku. Tento prvý príkaz nám vypíše kus zoznamu, ktorý začína prvkom číslo 2, čo je vlastne tretí. Index 0, index 1, index 2. Takže ten výpis začne Billom a bude pokračovať Bevom. To je index 3. Skončí pred tým indexom 4. V Pythone sa zadávajú rozsahy tak, že ľavý okraj tam patrí, že dvojka do toho výpisu patrí, index 2 do výpisu patrí a index 4 nepatrí.
Takže vypíše to vlastne iba prvky zoznamu s indexom 2 a 3, čo sú bil a bev. Máme vypísať prvky zoznamu od dvojky až po sedmičku. My však máme zozname iba prvky s indexami od 0 až po 0, 1, 2, 3, až po 4. 0, 1, 2, 3, 4. Takže sedmička je určite mimo rozsahu. A napriek tomu nám to chybu nevypíše. Ak sa dostaneme mimo zoznamu pri takomto zadávaní indexov, tak jednoducho neexistujúce prvky zoznamu sa odrežu, nezobrazia sa. Teraz ideme na 6, 8. Tento raz budeme úplne mimo zoznamu. Keby sme dali 6 samotnú, tak nám to vypíše chybu. Ale keď dáme rozsah a sme úplne mimo, tak nám to vráti prázdny zoznam. Môžeme použiť aj rozsah, pri ktorom zadáme iba jeden index. Dáme index 2 a potom dvojbodku. To znamená 0, 1, 2. Tak začneme bilom a skončíme až na konci. Môžeme to dať aj opačne, že vynecháme prvý index, čiže začneme hneď dvojbodkovo a dáme trojku. Tento zápis znamená, že začneme od začiatku. Index 0, index 1, index 2, index 3. Index 3 tam už nebude, pretože ako sme si povedali, je dôležité si pamätať tento riadok. Ak sa v Pythone zadávajú rozsahy, vždy to funguje tak, že ľavý okraj tam patrí a pravý nie. Zoznamy môžeme aj spájať pomocou plusky. Ctrl Z, vymažem si konzolu, znova zavolám Python 3, zistím, či stále mám ten zoznam to, nemám ho, tak si musím vytvoriť nový zoznam. Vytvorím si zoznam trocha iný ako predtým. Prvým prvkom bude Ben. Dám tam číslo 27. Pridám Eddieho. Stana. Číslo 1957. No a teraz to idem ščitovať, tie zoznamy. Takže prvým zoznamom bude zoznam po index 2, čiže 0,1, to je Ben a 27 a pripočítam zoznam, ktorý začína indexom 3. Takže zoznam po dvojku, čiže zoznam s indexami 0,1, to je Ben a 27 a potom zoznam od trojky 0,1,2,3, to bude Stan a 1957. Takže by to mal byť zoznam bez toho Eddieho. Presne tak. Zozname nemusíme pridávať alebo meniť iba jednotlivé prvky. Ideme nahradiť celý úsek. Dáme si to. A chceme nahradiť úsek od jednotky po trojku, čiže prvky na indexoch 1 a 2, čo sú číslo 27 ID. A chceme to nahradiť týmito štyrmi prvkami. Prejdeme 100 do hviezdnych vonien. Zabudujem.
zabudol som tú zátvorku za tým rozsahom. Tu musí byť hranatá zátvorka. Dám si zobraziť zoznam to. A vidíme, že tam zostal z toho pôvodného zoznamu Ben. A 27 a Eddie boli nahradené tými menami z Hviezdnych vojen. Zvyšné dva prvky pôvodného zoznamu tam zostali. Aby sa nám so zoznamami robilo pohodlnejšie, máme k dispozícii funkcie. A funkcie používame tak, že napíšeme meno zoznamu a potom bodku. A za tú bodku bude nasledovať meno funkcie. Keby sme chceli ten náš zoznam utriediť, tak napíšeme tento príkaz. Len musíme najskôr zmeniť to číslo 1957 na text. Alebo keď ho tam necháme, tak dostaneme takýto výsledok. Tak nahradíme ten posledný prvok zoznamu. Čiže prvok zoznamu s indexom 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Postavou z knihy to. No a teraz už to triedenie môžeme zavolať. Dáme si to hneď aj vypísať. Keby sme to urobili tak, ako som to urobil tu, a dali si to triedenie vypísať, tak vidíme, že to máme usporiadané podľa abecedy. Môžeme použiť aj ďalšiu metódu. Touto metódou prvky zoznamu otočíme. Názov zoznamu a metódu otočiť. Dáme si to zobraziť. A teraz to máme usporiadané od konca abecedy. Keď chceme pridať prvok na koniec zoznamu, bez toho, že by sme zisťovali, aký to je index, tak zavoláme tento príkaz. Takže nakoniec zoznamu menom to chceme pridať nejaký text, nejaký reťazec Mike. A dáme si zobraziť to. A na konci máme Majka. Ak chceme zo zoznamu niečo vyrazdiť, tak použijeme metódu remove. Takže meno zoznamu to. A remove, čo chceme vyradiť. Chceme vyradiť Hviezdne vojny. Zobrazíme si to. No, v tomto zozname už teraz nemáme Hviezdne vojny. A ak chceme zmazať posledný prvok, tak na to máme ďalšiu metódu pop. Zoznam to. Metóda pop. Takže vyradili sme z toho zoznamu Majka. Dáme si zobraziť to. A vidíme, že zoznam už končí Benom. Mike bol odstranený. Ctrl Z. Vymažeme. Ideme späť do Pythonu. A začína nová téma. Budeme sa venovať funkcii rozsah. Keď použijeme range 10, tak sa nám vytvorí zoznam od 0 až po 9. Čiže to je rovnaké ako pri zoznamoch. Začíname 0 a končíme pred zadanou hranicou. Tak dáme si nejakú premennú. Rozsah rovná sa range 10. Dáme si zobraziť ten rozsah. Range 0-10. Keby sme si dali range od 5 do 10, tak začíname 5-kou a končíme číslom o 1 menším, ako je toto posledné číslo, čiže 9-kou.
Rozsah sa začína 5 a končí pred 10. Takto si vyrobíme zoznam, ktorý začína 5, končí pred 10 a veľkosť kroku je 2. 5 plus 2 je 7, plus 2 je 9. Máme ďalšie dva spôsoby, ako napchať viac údajov do jednej premennej. Po zozname nasleduje entica. Veci v entici sa oddelujú čiarkou. Okolo entice sa môžu dať okrúhle zátvorky, ale nie sú povinné. Takto vytvoríme enticu. Dáme si enticu K, ktorej budú čísla 2, 3 a 5. Tiež môžeme k jednotlivým prvkom pristupovať pomocou indexov. Tak si zistíme, aký je prvý prvok tej entice K. Prvý prvok, čiže prvok s indexom 0. A je to dvojka. Táto dvojka. Na rozdiel od zoznamu sa ale jednotlivé prvky nedajú meniť. Entica má ale tú výhodu, že sa dá ľahko rozbiť naspäť na prvky. Môžeme teda spraviť priradenie. Premenná P, premenná Q, premenná R. A priradíme týmto premenným prvky tej entice K. No a keď si zistíme teraz, čo je v P, tak tam máme dvojku. Prvý prvok Q budeme mať trojku, čiže druhý prvok, a R budeme mať 5, čiže tretí prvok tej entice. To sa občas hodí, keď potrebujeme vymeniť obsah dvoch premenných. Nemusíme to teda robiť okľukov cez ďalšiu premennú. Výmena premenných môže teda prebehnúť takto. Dajme tomu, že máme premennú A, v ktorej máme 5. A premennú B, v ktorej máme 3. No a chceme to vymeniť. Chceme, aby v Ačku bola 3 a v Bčku 5. Nemôžeme to urobiť priamo, že by sme dali do Ačka hodnotu Bčka, pretože tým by sme si tú hodnotu Ačka premazali a potom do Bčka by sme už vlastne vložili pôvodné Bčko. Takže takýto spôsob by nefungoval. A sa rovná B. A teraz do B rovná sa A. Keď si vytlačím Ačko, vidím, že je tam 3. Aj Bčko je 3. Vrátime tú hodnotu pre Ačko späť. Ačku máme teda 5. A tá výmena prebehne takto. Použijeme tú enticu AB rovná sa BA. To znamená, do Ačka sa dá Bčko a do Bčka sa dá Ačko. No a teraz, keď si zobrazím Ačko, mám tam 3 a Bčko 5. Mali sme zoznam, enticu a teraz slovník. Slovník funguje podobne ako zoznam, ale ako index sa nepoužíva číslo, ale v podstate hocičo. V našej ukážke sú to reťazce. Takže tieto reťazce, čo máme tu, slúžia ako index. Index ahoj a obsah je anglický význam. Index svet, anglický preklad. Zozname by to bola 0 a 1. Takže ideme si vytvoriť ten slovník. Rovná sa. Nepoužívame tu ako pri zoznamoch ranaté zátvorky, ale zložené zátvorky, kučeravé zátvorky. Takže kľúč bude ahoj, index bude ahoj. A hodnota bude anglický preklad. Index bude to. Hodnota it. Keď si chceme zistiť, ako sa povie po anglicky ahoj, tak použijeme slovník a miesto indexu 0, čo by sme použili pri zozname,
Tento raz nám to vyhodí chybu, tak pri slovníku musíme použiť ten reťazec, pretože indexom je tento raz reťazec. Ahoj. Vypísal nám tu anglický preklad. Môžeme týmto spôsobom aj meniť alebo pridávať prvky. Pridáme do slovníka ďalší index. Dáme král. A ako hodnotu použijeme king. No a zistíme si, či to funguje. Že slovník a reťazcový index král. A máme tu king. Pri datových štruktúrach v Pythone si treba dať pozor na jednu vec. Pekne ju ilustruje nasledujúca postupnosť príkazov. Ctrl Z vymažeme. Vrátime sa do Pythonu. Takže vytvoríme si najskôr zoznam a bude obsahovať čísla 2, 4, 6. Potom si vytvoríme premennú B, do ktorej uložíme ten zoznam A. V tom zozname A zmeníme prvok s indexom 1 na 100. To znamená, na 100 sa zmení štvorka. Index 0, index 1. No a teraz, keď si vytlačíme Bčko a z Bčka ten prvok s indexom 1, tak čo myslíte? Bude to štvorka alebo stovka? Stovka. Vyhrali tí, čo stavili na 100. Veci totiž fungujú tak, že toto priradenie A sa rovná zoznam s prvkami 2, 4, 6 znamená urob zoznam, zapamätaj si ho a daj mu meno A. A priradenie takéto znamená tomu istému zoznamu daj ešte aj meno B. To znamená, tento zoznam s prvkami 2, 4, 6 má meno A a má aj meno B. Keď teda zmeníme druhý prvok zozname A, čiže tú štvorku keď zmeníme, zmení sa aj druhý prvok zozname B. Pretože ako sme si povedali, ten zoznam má dve mená A aj B.